Všetkých vás srdečnou láskou vítam a teším sa, že môže zaznievať Božie slovo. Ďakujem milým sestrám za to, že nás viedli piesňami chvál a chcem vás povzbudiť, že skutočne Pán je hoden, aby sme ho chválili. A chválili nielen piesňami, ale aby sme ho chválili celým svojim životom. Pán Ježiš Kristus povedal, že ako máme skutočne chváliť Pána. Hovorí, doteraz ste ešte nič neprosili v mojom mene. Keď budete prosiť Otca v mojom mene, nebeský Otec vám to dá za čokoľvek by ste prosili. A tým bude oslavený, tým bude chválený náš Otec, že prinesiete veľa, veľa ovocia. Teda my chválime Pána aj piesňami, ale chválime Pána aj tým, že dovolíme, aby Boh konal v našom živote. Viete, kto je tomu najväčšou prekážkou, aby On nekonal v našom živote? No my sami. Naša nevera, naše pochybnosti o veciach života, ktoré sa nás veľmi osobne dotýkajú. A keď máme strach, a keď máme obavy, aby nám to všetko nevypadlo z rúk, tak práve vtedy bojujeme proti Pánovi. Lebo Pán má svoje predstavy o našom živote. Chcel by som vám povedať veľmi krátke svedectvo o tom, ako Pán začal konať v mojom živote takú hĺbšiu prácu. Išiel som slúžiť Pánovi ako kazateľ. Mladý kazateľ, v tom čase som mal 33 rokov a opustil som svoju novú stavbu, nový dom, ktorý som postavil pre svoju rodinu. Asi som tak niekoľko mesiacov užíval túto stavbu a hneď na to ma Pán povolal do svojej práce, do svojej vinice. Opustil som to, na čom som pracoval 6 rokov veľmi tvrdo a išiel som úplne do neznáma. Jedného dňa mi oznámili, že počúvaj, Alexander, je veľký problém tam pri tvojom dome, lebo tvoj sused nasadil do tvojho pozemku zemiaky. A upozorňovali ho, že on si to nemôže dovoliť. Viete, to bol taký zvláštny pozemok, nepatril k tomu stavebnému pozemku, ale ešte za stavebným pozemkom som mal taký ostredok, veľmi krásny pozemok, to bolo na mieste, kde sa točil potok, kde bolo počuť šplnkanie vln potočika, idyla, krásne niečo. A hovoria, Alexander, máš problém, sused ti zobral pozemok. Čo urobíš? No, ten prvý moment, viete, zasiahol ma ako blesk. Čo sa to stalo? Jak si to mohol dovoliť? Čo sa to zmenilo v tom chovaní mojho suseda? A išiel som na kolena. Nešiel som za právnikom, nešiel som na políciu, nešiel som za inštitúciami, na úrady, aby som hľadal pomoc, ale išiel som na svoje kolena. Mojou najvyššou inštitúciou je náš Pán a Spasiteľ, Pán Ježiš Kristus. Išiel som na kolena. A tak som v slzách očiach povedal Pánovi, Pane, proste také niečo sa hrozné deje. Predstav si, sused zasadil zemiaky na moje pole. A bolo ticho. A naraz počujem vo svojom svedomí, vo svojej duši, takýto hlas. Však ani si nemal čas na to pole. Už ti tam začala rásť burina a to pole by bolo dobré, aby prinášalo úžitok. Chceš pole? Nechaj, nech sused sadí na tvoj pozemok pole. Aspoň bude užitočné to pole. A chceš pole? Ja ti dám celé Slovensko. Môžeš ísť a na tom poli môžeš zvestovať evanjelium
a ja budem s tebou. Ty nepotrebuješ list vlastníctva. Ty len choď, ja som ťa poslal a slúž mi s radosťou. Viete, čo som urobil? Stál som, zaďakoval som Pánovi a už nikdy som nešiel za susedom a nehovoril som mu, že aby si vybral odtiaľ zemiaky alebo nesadil na moje pole, nechal som mu to pole. A Pán Boh bol verný. Dal mi prácu na celom Slovensku. A tak mi Pán povedal, keď ti nebude dosť to pole, dám ti aj susedné polia. Dám ti prácu aj v Čechách. Dám ti prácu aj v Maďarsku. Dám ti na celom východnom bloku prácu. Za to, že si bol ochotný opustiť toto pole. A ja som sa radoval. Možno, že mi neuveríte, ani neviem, čo je s tým poľom. Ja som to všetko nechal môjmu susedovi a možno, že sadí zemiaky až do dnešného zákona. Ale už keď som bol niekoľko rokov v službe a moja mamička odišla k Pánovi, tak prišli dedičné konania. A naraz som zistil, že celé hektáre polí mi kto si vzal, ukradol, podvod. No povedali mi, no stávajú sa takéto veci, ale vy musíte ísť na súd a musíte si to vysúdiť naspäť. Išiel som na kolena. Nie na súd, pretože som poznal, že ja nemám čo na súde hľadať. Išiel som na kolena a pýtal som sa, Pane, veľké dedičstvo, celé hektáre polí mi zobral človek. Človek, ktorý nemal na to právo. A hovorí, Pane, čo mám robiť? A Pán sa ma opýtal, cez hlas mojho svedomia, chceš pole a nemáš dosť? Celú východnú Európu som ti dal, aby si tam zvestoval. Aj časť západnej Európy. No a chceš viac ďalej, otvorím ti do iných kontinentov, otvorím ti dvere. A tak som začal dostávať pozvania už nielen do európskych krajín, ale aj mimo nášho kontinentu. Do Austrálie, do Kanady, do USA. A na mnohé miesta, kde by som si to nevedel bol ani predstaviť. Viete, ak nám Pán Boh niečo chce dať, tušíte, čo chcem povedať. Najprv pošle niekoho, aby nám niečo vzal. A potom sa díva na naše srdce, ako zareagujeme. Či utekáme hneď na políciu, či hneď utekáme hľadať záchranu tých vecí, ktoré strácame, alebo či spoliehame na neho. A viete, nielen, že som dostal polia, ale na tých poliach začal spolupracovať so mnou Boh. Aspoň niektoré tieto spomienky vám poviem pre začiatok. Čas máme krátky, nechcem vašu trpezlivosť využívať, ale chcel by som vám povedať to veľké svedectvo, ako keď som išiel aj do Austrálie, ako sa Pán Boh priznal v mojej službe. Po skončení jedného zhromaždenia prišla jedna mamička a hovorí mi, brat Alexander, my máme v rodine už 10 rokov veľký problém. Mám 10-ročného syna a ten nehovorí, je nemý. Mohol by si sa za neho modliť? Samozrejme. A tak som zobral tohto chlapca do takej modlitebnej komórky aj s jeho matkou a matka ešte tam vylievala na neho sťažnosti a hovorila a pritom je ešte aj neposlušný, zlý a ten chlapček 10-ročný pleštil na mňa oči a bál sa, že vytiahnem z gatí remeň a že mu švihnem po zadku za to, že on je taký zlý. Ale ja som sa láskavo na neho pozrel a opýtal som sa chlapčeka, ľutuješ to? Ľutuješ to z celého srdca, čo hovorí o tebe tvoja matka? A ten chlapček, nemý chlapček, začal plakať. A prejavil hlbokú ľútosť nad tým.
nad svojou neposlušnosťou. A ja som mu povedal, neboj sa, synče, Pán Ježiš ti odpúšťa všetky tvoje hriechy. Pán Ježiš sa na teba nehnevá. Pán Ježiš ťa miluje. A tak hovorí Pán, odpúšťam ti všetky tvoje hriechy. Uzdravujem všetky tvoje nemoci. Zobral som olej, pomazal som ho olejom, požehnal som mu a hovorím, odteraz môžeš už hovoriť, lebo Pán Ježiš ťa oslobodzuje. Matka skúšala s ním hovoriť, ale chlapec neodpovedal. Prišli domov, na druhý deň ho vystrojila do školy, dala mu chlieb, povedala mu určité usmernenia na cestu a na príchod domov. A zdalo sa jej to divné, že bola vyhlásená sloboda tomuto chlapčekovi a nič sa nestalo. Ale keď prišiel domov zo školy, prvé bolo, maminka, vieš, čo bolo v škole? A chlapec rozprával až do večera, kým nezaspal. A rozpráva do dnes. Sláva Pánu Ježišu. Poslal ma do Ameriky. Priviedli ma človeku, ktorý sedel na vozíčku. Pýtam sa toho človeka, vieš prečo už taký dlhý čas sedíš na tomto vozíčku? Prečo Pán Boh neodpovedá na tvoje modlitby? Tento človek treba vedieť, že bol po mozgovej porážke a tak sa dostal. On predtým chodil. Preto, že si si nezriadil svoje veci s ľuďmi. Máš rozbité svoje vzťahy. Máš rozbitý vzťah so svojou ženou, ktorá je tu pri tebe. Ale aj so svojimi synmi, ktorí nie sú tu. Máš rozbitý vzťah so svojimi priateľmi. A tebe na tom nezáleží. A Pán Boh nechce, aby si tu sedel do súdneho dňa. Zriad svoj vzťah. Lebo Pán chce ti pomôcť. Ale tvoje hriechy ťa delia od tej milosti, od toho požehnania. A hovorím, ak ty naplníš slovo Pána Ježiša, ktoré teraz bolo k tebe hovorené, a napravíš svoje vzťahy, tak to bude znamením toho, že Boh naplní tvoje to, čo ti zasľúbil, že budeš opravovať strechu svojho domu. No a on vtedy, v tej chvíli, naraz pochopil, že to hovorí k nemu Pán Ježiš cez moje ústa. Lebo vedel, že nikto nevie o tom, že mu zateká strecha, jedine on. Tým sa trápil, že je na vozíčku a nemôže si opraviť svoju strechu. A ja som mu povedal, v mene Pánovom, to bude znamením toho, že budeš opravovať svoju strechu. On dostal takú radosť, taká viera vstúpila do jeho srdca. Pomazal som ho olejom, modlil som sa za neho. Objali sme ho, bola tam aj moja manželka. A rozlúčili sme sa. Bolo to v Detroite, USA, na úplne inej pôde. A tento človek od radosti, že Pán hovoril k nemu, pocítil to vo svojom srdci, išiel za nami, išiel s tým vozíkom a chcel nás vyprevadiť von zo svojho domu, ale mal tam prach. Nevedel prekonať s tým vozíkom ten prach toho domu a usiloval sa, ale my sme už išli. A naraz stál z toho vozíka, pretiahol ten vozík cez ten prach a vtedy zistil, že už stojí a dokázal sa postaviť. Boh pracuje. Boh pracuje aj na tých veľkých, vzdialených kontinentoch, ale Pán Boh pracuje aj tu, u nás v Európe. A ešte jedno svedectvo vám poviem, aby som povzbudil vašu vieru. Boli sme pozvaní v Srbsku do jednej dedinky. Bolo to pred mnohými rokmi. Bola tam moja manželka, boli tam ešte vtedy moje malé deti. A keď sme prišli do tej dedinky, jeden rybár
nás poslovil a hovoril, mám rado, že ste prišli a chcel by som vás niečím obdariť, ale ja som chudobný človek. Nemám vám čo dať, ale ak príjmete odo mňa, tak vám spravím takú službu, že vás zoberiem do člna, do mojho rybárskeho člna a preveziem vás po Tise a urobím vám takýto výlet po rieke. A my sme sa tak potešili a hovorili sme, no my sme nič od vás nečakali, ale keď máte to srdce, že nám urobíte takú láskavosť a zoberete z nás na túto Tisu, viete, tam v tej Srbii tá Tisa už je tak široké, nie to, ako u nás Dunaj. Veľmi veľká je to rieka, veľmi hlboká. A tak nás zobrala túto rieku a my sme mali taký zvláštny výlet. Naraz vidíme, ako sa toho vzduchu z vody vymrštila veľká ryba. Tak veľká. Mohla mať 5-6 kilo, neviem. Ale veľká. Vymrštila sa do vzduchu a dopadla do člna. Moje deti sme museli držať, lebo oni by boli povyskakovali do vody. Proste oni nikdy nič také nevideli, dokonca nikdy nevideli takú veľkú rybu. Prišiel tento rybár z tej svojej kajutky, chytil túto rybu, spacifikoval ju, ale čo zašiel späť do kajuty s touto rybou, vyskočila ďalšia ryba. A takto 8 veľkých rýb naskákalo tomuto rybárovi do člna. Svedectvo tohoto rybára bolo, že nikdy v živote, ani predtým, a potom neskôr, keď sme s ním hovorili, ani potom, už sa mu to nikdy nestalo. To bola jediná, jedna príležitosť, keď Boh urobil takýto div. Ale ja som vedel, že to je prorocká udalosť. Hovorím, Pane, keď si toto takto urobil teraz, iste mi s tým niečo chceš povedať. Ten večer som mal v tom mestečku evangelizáciu a odovzdal svoje životy 8 ľudí. Boh sa oslavil. Ale som rozumel tomu, že Boh tu chce pracovať. Ja som čítal ďalej medzi riadkami týchto udalostí a čítal som ďalej a videl som, že Boh nekončí svoju prácu. Že Boh nielen začne, ale že pokračuje, že on má pokračovanie. A tu by som chcel vás povzbudiť, aj teba, milý, môj drahý brat, kolega, brat farár, že to, čo robíte, to, čo Boh robí medzi vami, Boh to začal. A on chce aj pokračovať. Pokračujte. Choďte tou cestou za Ježišom. Choďte, milujte Pána Ježiša Krista z celého svojho srdca. On je hoden vašej lásky. Hoden, aby ste nielen o ňom spievali, ale aby ste o ňom žili. Pán pokračoval vo svojom diele. A poviem tie najčerstvejšie veci, čo sa nám stali už na prelome tohto minulého roka a tohto roka. Boli sme pozvaní znovu do tohto mestečka. Skutočne množstvo ľudí prišlo a oddávalo svoje životy Pánu Ježišovi. Nebola tam nejaká organizácia, ktorá by to bola z tých ľudí nejako združovalo, ale tí ľudia sami prichádzali tak, ako tie ryby skákali same do toho člna, začali sami sa schádzať, sami začali prichádzať, oddávali svoje životy Pánu. Ale nastal jeden veľký problém, lebo v jednej rodine jeden chlapček znovu už asi 10 rokov nehovoril. Bol niekde. Rodičia ho priviedli a hovoria, brat Alexander, on nehovoril. Keď som sa pozrel na toho chlapca, hovorím mu, vieš prečo chlapec, ty si nemý? Vieš prečo ty nehovoríš? Lebo tvoja matka, prepáčte, tvoja stará matka je čarodejnica. Tvoja stará matka je bosorka. Zaoberá sa posoránstvami, zaoberá sa okultnými diabolskými silami a preto si dieťa ty nemý. Ale povedzte tej starej matere, že ak nebude činiť pokánie, ak nebude hľadať živého Boha, Boh si ju nájde a veľmi
ťažko dopadne vo svojich čarodejstvách a vo svojich diabolských veciach. Ale ty, chlapec, aby si vedel, že Pán Ježiš je ten istý včera, dnes i na veky. Vzal som olej, pomazal som ho olejom, vyhlásil som mu slobodu, prikázal som duchu nemoty, aby odstúpil, prikázal som, aby tie moci temna odstúpili a hovorím, už teraz môžeš hovoriť, kedy chceš a koľko chceš. Rodičia pristúpili, no môj drahý, hovor, hovor. Hovorím, nechajte ho, to nie tak funguje. To tak funguje, že on otvorí ústa vtedy, keď Boh chce, nie keď vy chcete. Boli udivení, že čo to je za služba, čo to je za služobníka, čo takto hovorí. My sme odišli domov s manželkou a o niekoľko dní prišla správa, že chlapec nádherne hovorí. A svedectvo jeho učiteľov bolo to, že taký krásny hlas má, ako keby priam z neba dostal ten hlas. No ale vtedy, keď hneď neprehovoril a videl som, ako tá matka je sklamaná, hovoril som chlapčekovi, poď, niečo ti nakreslím. A tak som zobral A4 papier a nakreslil som mu leva aj s malými levíkmi. Hovorím mu, páči sa ti to? A on kývol hlavou, že áno. Zobral aj on čistý papier, zobral ceruzku a tak isto krásne nakreslil toho leva aj s malými levíčatami. Hovorím, teraz niečo menšie ti nakreslím. Nakreslím ti mravca, ale zväčšeného. A tak som nakreslil mravčiu mamičku, ako tlačí kočík a v tom kočíku tlačí malého mravčeka. Bolo to veľmi roztomilé, milé, milá kresbička, čo som mu nakreslil. A tak tento chlapec zobral ceruzku, zobral papier a to isté nakreslil, ale bez slova. Objal som ho, požehnal som mu a odišli sme domov. O niekoľko dní prišla správa, že chlapec všetko už hovorí. Že celé to mestečko je hore nohami, že čo sa to vlastne stalo. Že dieťa celé roky neprehovorilo a teraz hovorí. Učitelia vydávali svedectvo, že aký nádherný hlas má a viete, čo objavili? Že má veľký dar kreslenia. Aký je dobrý Pán. Vzdal som sa poľa a Boh mi dal veľké pole. Pán Ježiš Kristus sa vzdal neba. On sa vzdal nebeskej slávy. On sa vzdal tak veľa pre teba, aby ťa získal. Čoho si schopný zdať sa ty? Bez toho, aby si stískal svoje dlane, aby si snul pomstu, aby si chcel niekomu revanšovať jeho úder, ktorým ti ublížil. Čoho si schopný zdať sa ty? Poď k Pánu. Poď k nemu. Možno, že už si roky s ním. Možno, že si povieš, o, ja už dávno s ním chodím. Je pravda, že síce mám problémy, je pravda, že síce niekedy sám pochybujem o tom, či som ešte kresťanom, ale už ja dávno chodím s Pánom. Ak sme pozorne počúvali tento text, tak tento text hovorí v mojej slovenskej Biblii takto. A navrátil ma späť k dverám domu. Dvere. Spomínate, ako hovorí Pán Ježiš Kristus, že ja som tie dvere. Ja som tie dvere. Kto vojde a vyjde cez tie dvere, aj pašu nájde a nájde požehnanie pre svoj život. Navrátil ma. Navrátil toho, kto už mal známosť Božiu. Navrátil toho, ktorý už niečo zažil s Bohom, zažil s Pánom a hovoril, vráť sa k tým dverám. Viete, človek niekedy má také schopnosti, že si prepašuje nejaké veci do kráľovstva Božieho.
Pán Ježiš Kristus preto nás volá cez tie úzke dvere a cez tú úzku bránu, aby sme zložili celé bremeno, aby sme zložili celý ten veľký balík svojich hriechov a všetky tie nedobré charakterové vlastnosti a všetky tie naše netrpezlivosti, tie naše výbušnosti, tie naše hnevy, tie naše závisti, tie naše žiarlivosti, tie naše pomstivosti. On chce, aby sme to zložili ako jeden veľký bahor. Už sme prešli tými bránami. Mnohí z nás. A ja sa vás pýtam. Nikto nemá žiarlivosť vo svojom srdci? Všetkým sme už odpustili? Jak je to možné, že pred dverami sme zložili všetky tieto neresti, všetky tieto charakterové zlé vlastnosti a zase nejak sme si tých prepašovali dnu? Preto zaznelo to vážne slovo od tohoto Božieho aniela, od tohoto Božieho poslanca, ktorý mal mernú ruku, teda šnúru vo svojich rukách a hovoril, vráť sa k dvera. Vráť sa dvera. Musím ťa skontrolovať. Musím ťa skontrolovať, či si si do svojho kresťanstva neprepašoval niečo. Či niečo nie je tam, čo už nepatrí k tebe. Či nie je tam nejaké smilstvo, či nie je tam proste nejaký nikotín, či nie je tam nejaký alkohol, či nie sú tam nejaké drogy, či nie je tam nejaké neodpustenie, či nie je tam nejaká netrpezlivosť, hnevy, závisti. Vráť sa k dverám. Tie dvere ťa skontrolujú. Lebo to sú úzke dvere. A on sa vrátil tým dverám. A spod prachu dverí vytekala voda. Bola to voda života. Bola to voda, ktorá prinášala život. Ktorá prinášala uzdravenie. Ktorá prinášala nápravu. A poviedol tohoto Božieho muža voviedol do vody, ktorá bola podľa vášho prekladu, jak som počúval, po kotníky, po členky slovenské. Po členky. A meral tisíc jach. To znamená, že vodil ho po tých vodách po kotníky. Viete, sú kresťania, ktorým vyhovuje také plitké kresťanstvo. Vyhovuje im tá voda, tá duchovná voda po kotníky. A viete, tak niekedy aj to tak využijú. A tak si špliechajú tú vodu do tváre. A tak si šplechnú tú pravdu, lebo viete, tá voda je čistá, tá voda je priezračná a oni idú a vyhovuje im to. A tak si šplechnú a povedia, ja ti to poviem do tváre, čo si myslím. A potom tie oči plačú, pretože v tej tvári sa naraz objaví aj piesok a vyhovuje nám mnohokrát plitká voda. Tak sa cítime istotní, tam máme svoje istoty. Ale keď premeral tých tisíc jach, viete, čo to znamená tisíc? To je číslo plnosti. Je to číslo, ktoré hovorí o plnosti Božej trpezlivosti. To nie je číslo 10, to nie je číslo 100, ale to je číslo 1000. Že Boh má s nami tak veľkú trpezlivosť, že má srdce pre to, aby bol trpezlivý s nami tých 1000 aj po členky. Ale potom, jednoducho zrazu po tých 1000 bola voda po kolena. No ja sa vás pýtam, keď idete a nespadáte, že máte schodík a taký hlboký schod, čo sa stane? Spadnete a máte pocit, že ste sa niekde prepadli. Je to pocit sklamania. Je to pocit zranenia. Je to pocit, keď nás odvrhnú ľudia. Keď nás tí, ktorí by nás mali milovať, tak tí to nás sotia a povedia, chod ďalej, zavaziaš mi. To je pocit, to je stav sklamania, to je stav zranenia. Čakali sme, že nás povýšia a oni nás degradujú.
Nemáte takúto skúsenosť? On, keď prešiel tých tisícia, tak húpol jeden schod. Taký schod, že voda už nebola po kotník, ale voda už bola po kolená. Viete, ako funguje duchovný rast? Nie tak, že teraz som pomocník pána faraóna, ministra, alebo nejaký iný pomocník. A potom už zo mňa urobia farára, potom už zo mňa urobia nejakého vyššieho služobníka za celý okres, a potom urobia zo mňa biskupa, a potom zo mňa urobia pápeža. Nie takto rastie duchovný rast. Toto je ľudská predstava. To sú ľudské predstavy o tom, ako rastieme, ideme hore. Ale čo hovorí Ján Krstiteľ? Jak hovorí o pánu Ježišovi? On musí rásť a ja sa menšiť. Teda každá degradácia, každé odmietnutie, všetko to, čo príde do tvojho života ako nepríjemná vec, kde máš pocit, že padáš, že sa niekde prepadáš a jednoducho strácaš pod nohami pevnú pôdu, to je to slúži k tvojmu duchovnému rastu, ak to pochopíš, že ty chodíš v tých vodách pána Ježiša Krista. A zase tisíc siach, zase tisíc mier. A nameral mu ďalších tisíc mier. O, bratia, sestry, aká veľká trpezlivosť Božia. Aká veľká, viete, ja keď si uvedomím, že ja už 47 rokov nasledujem pána Ježiša, ja by som už nemal trpezlivosť s takým človekom, ako som ja. A Boh so mnou stále má trpezlivosť. On mi nikdy nepovedal, choď preč, lebo už ťa mám plné zuby. On jednoducho so mnou počíta. On ma miluje. On vie aj o mojich slabostiach, vie o mojich pádoch, vie o tých mojich nedokonalostiach a miluje ma takého, aký som. O, ty nekonečná. Trpezlivosť a láska Božia. Ale voda tečie. Tečie ďalej. Tisícia. A už chodíme po kolena. A už, viete, keby sme hrali po kolena vo vode na háňačku, asi by sme nebehali v tej vode tak, ako po kotníky. Už tá voda nás obmedzuje. Stále viac a viac nás obmedzuje. A naraz, po tých tisíci siahov, a voda podriek. No to si viete predstaviť, aké je to pád, aká je to degradácia, aké sú to veľké sklamania. Človek si myslí, že pocity úspechov, človek si myslí, že vtedy, keď prídu uznania, keď prídu od ľudí, aj tých, kde pracujeme, alebo v cirkvi, alebo v spoločenstve, že nás uznávajú a dvíhajú nás, že to je to Božie. Viete, čo je Božie? Keď nás degradujú. Ten, keď ideme dole. Keď sa naplňa to slovo, že on musí rásť. A ja sa menším, ja sa stále strácam. No a teraz sa pohybujte po vode, ktorá je po vás. No tam už ste už poriadne obmedzení. Tam už nemôžete sa tak pohybovať, ako by ste chceli. Tam sa už nedá na niečku hrať. Tam je už proste jednoducho, vy ste tou vodou obmedzovaní. Tou vodou ste neustále očisťovaní, ale zároveň aj ste obmedzovaní. Nie preto, že vás Boh chce obmedziť, ale on chce vás vyučiť na to, aby ste chápali, že tu sú ešte väčšie vody. A že tie vody majú moc, že tie vody zoberú moc nad vami. Ak vy nebudete poddajní, ak nenaučíte sa v tých vodách chodiť, ak nenaučíte sa v tých vodách plávať, tak tie vody vás pohltia. Ty sa musíš učiť od pána. Preto aj učeníci, ktorých pán Ježiš Kristus povolal k sebe, 3 roky chodili so svojim majstrom, aby sa učili od neho, aby po tých hlbokých vodách mohli chodiť. Veľmi som ťačný za tú pieseň, milí speváci, milé sestry, čo ste spievali o tom, malo to názov, ak si dobre pamätám, oceán. Tam je to všetko, celé moje kázanie. Viete, keď už sa dostali do vody po pás, znovu meral siaj a znovu nameral tisíc.
Boh má trpezlivosť. Ja keď vidím, že 47 rokov Boh mal tak veľkú trpezlivosť so mnou, moje srdce je naplnené radosťou a vďačnosťou. A chcem ti povedať, aj ty si milý Boh. Milá sestra, aj ty si milá svojmu Bohu. Aj s tebou mám trpezlivosť. Aj keď máš pocit hriechu, aj keď máš pocit to, že si zlyhal, aj keď si myslíš, že Pán Boh ťa nemôže takého milovať, aký si, ja ti chcem povedať, že tých tisíc jár aj v tvojom živote je tam nameraný. A Boh má s tebou trpezlivosť, ale pozor, keď už myslíš si, že stojíš, tak práve vtedy príde to klesnutie. Teda náš rast to nie je hore, ale náš rast je dole, do pokory. Prečo? Pretože Boh sa pyšným protiví, ale pokorným dáva milosť. Ak si spomínate na truhle zmluvy, Izraeliti mali z ľutovnicu. A na tej zľutovnici boli dvaja cheruby, ktorí mali vystreté krídla oproti sebe. Boli obrátení tvárom sebe, ale oči sa dívali na jedno miesto. Bola to taká myštička, na ktorú raz do roka priniesol kňaz za hriechy národa, priniesol krv a pofrkal to miesto. A oni sa dívali, tí cheruby sa na to jedno miesto dívali, na tú zľutovnicu. Prečo zľutovnica? Lebo Boh, tam, kde je Boh. A ja verím, že dnes večer je aj tu medzi nami Boh. Tam, kde je Boh, tam je aj jeho zľutovanie. Potrebuje niekto zľutovanie. Potrebuje niekto, aby sa nad ním zľutoval Boh. O, tak si na dobrom mieste. Viete, keď Mojžiš hovorí s Bohom a hovorí, Pane, ja chcem viac teba, ja ťa chcem viac poznať, Pane, ukáž mi svoju tvár. Hospodin mu hovorí, nemôžeš vidieť moje tváry, lebo ak niekto uvidel by moju tvár, zomrie. Ale vieš, skry sa v tej skalnej rozsadline, tej trhline skaly, tam sa ukry a potom prejdem popred teba. A najprv prejdem popred teba to moje, zmilujem sa, nad kým sa zmilujem. Predstavte si, ja som roky bol kazateľom, roky som slúžil Božie slovo, vysvetloval som ľuďom Božie pravdy, ale toto jedno som nechával, čo to tam má spoločné, že prejde najprv popred teba to moje, zmilujem sa, nad kým sa zmilujem. O, keď mi Boh otvoril oči, aká je to veľká vec, tam, kde Boh prechádza, tam prechádza jeho milosť. Tam, keď išiel Ježiš Kristus, tam išla i jeho milosť. A ten človek, keď prechádzal popri ňom, ten slepý, ktorý tam bol, ten slepý Bartimeus, spomente si na neho, ako on spoznal, že prechádza, to zmilujem sa nad tým, sa zmilujem Pánu Ježišovi Kristovi, začal kričať a hovoriť, Ježišu, synu Dávidov, zmiluj sa nado mnou. A tí druhí mu hovorili, buď ticho, nevyrušuj. Ale on viac a viac kričal, oh, brat môj, sestra moja, aj ty si ukrytý v skalnej rozsadline, tak ako Mojžiš, aj ty si ukrytý v ranách svojho Pána, Spasiteľa, ako spievali tu speváci, aj ty si tam skrytý a prechádza pred popri tebe, to zmilujem sa, nad tým sa zmilujem. Chod do pokory, lebo Boh sa pyšným protiví, ale pokorným dáva milosť. Ak Boh nájde pokoru v tvojom srdci, aj nad tebou sa zmiluje. Ak Boh nájde pokoru v tvojom srdci, stará mama, starý otec, aj nad tvojimi vnúčatami sa zmiluje. Ak Boh nájde pokoru v tvojom srdci, matka i otec, on sa zmiluje nad tvojimi deťmi. O, vy deti, ak nájde Boh pokoru vo vašich srdciach a prejde popreban od vás, to zmilujem sa nad kým sa zmilujem, bude zachránená vaša rodina. Keby takto prechádzalo popri mňa, ako prešlo to pred Mojžiša, padol by som do tvári, na svoju, do prachu, na svoju tvár a sypal by som si prach na hlavu a kričal by som, Bože, pláč a v slzách by som volal, Bože, zmiluj sa nad mnou, neprechádzaj ty, ktorý sa zmilovávaš len tak pri mne, zmiluj sa nad mnou, o Ježišu, synu Dávidov, zmiluj sa nad mnou. A on
čo si myslíš? Si žobra. Čo si myslíš tak veľký, ako je Ježiš? On bude sa s zožorom brákom zaoberať. Ale on vedel. On vedel. On bol v pokore. A vedel, že má ľútostivého a milosrdného Boha. Preto nás učí Pán Ježiš Kristus. Buďte milosrdní, ako váš Otec, ktorý je v nebesiach, je milosrdný. O, aká je to veľká vec, to milosrdenstvo Božie. Aké sú nevyspytateľné tie jeho hlby. A teraz sme išli, už tisíc siach si je nameraný a chodíme po pás. Áno, už nás opásal Duch Svatý, už nás vedie. Ale on chce ešte hlbšie, aby sme išli. Aby sme už zvrátili tie svoje ľudské istoty. Aby sme sa celé vydali do jeho moci. Lebo tie vody, do ktorých nás povolal Pán Ježiš Kristus, aby sme tie vody poznávali, aby sme v tých vodách chodili. Oni sú mocné, lebo vychádzajú spod prachu. Oni nie z ponad prachu, ale z popod prachu. Viete, prečo z popod prachu vychádzajú tie vody? Lebo Pána Ježiša Krista, ten, ktorý je tými dverami, jeho ponížili pod ľudskú úroveň. Ponížili ho, zabili ho a nahého ho vystavili na posmech celému svetu a smiali sa mu a položili mu trňovú korunu na hlavu. Pod úroveň človeka ho zohavili. A preto tie vody tečú tam spod prachu, z tej pokory Pánovej. Tam začína tá milosť. A keď ty začneš túto milosť objavovať, Pán má s tebou trpezlivosť a vychová ťa až dotedy, kým začneš plávať v tých vodách. Halelujá. On ťa nechce zatopiť. On ťa nechce hneď hodiť, ako niekto hodí psa do rieky a ten psík proste je v trápení a pláva von na breh. Pán Boh chce, aby si poznával ho aj v tej plitkosti svojho života a potom v tých hĺbších veciach, aby si mal poznanie Boha. Aby si mal skúsenosť, že je dobrý a že jeho milosť trvá na veky. No a keď táto voda plynie, je to zázračná voda. Je to slovo živého Boha. To je slovo, ktoré má moc. Na to slovo povstávajú mŕtvi. Na to slovo hovoria nemí. Na to slovo stávajú ľudia zo svojho chorého stavu. To je moc Božia. A kde táto čistá sveta, tá Božia moc, táto moc jeho slova, kde sa dostane, všade uzdraví. Všade prinesie uzdravenie. Uzdraví vody mora. Ja sa vás pýtam, aké sú dnes vody mora? No chore. Chorý je celý svet. Chore je celé zmýšľanie tohoto sveta. A my máme zovreté srdcia. Kam vlastne tento svet smeruje? Tento svet potrebuje uzdravenie. Ale tieto moria, viete, ten svet, to je vlastne obraz tých morí, o ktorom tu hovorí písmo, že sa uzdravili. Nie uzdraviť len jedine slovo živého Boha. A tam, kde sa to slovo jeho dostane, tam, kde tá voda príde, uzdraví vody. A ryby budú mať život. A rybári budú mať ryby. Aleluja. A Boh bude mať rybárov. Aleluja. Máte z toho radosť. Aký je dobrý Pán. Aký je dobrý Pán. Ale všimnite si, že potom hovorí aj o tom, že popri tej vode, od tých členkov, jak tých tisíciach, aj tam boli stromy. A to urobili ďalšie tie kroky a ďalších tisíciach, ďalšie boli tam stromy. Aj tam, kde bolo popás voda, aj tam, kde sa už plávalo, všade na brehu tejto rieky, všade rástli stromy a prinášali ovocie, každý svoj mesiac, podľa druhu toho mesiaca, prinášali ovocie. Jak je to zvláštne, bratia a sestry, že my prinášame ovocie za každých okolností. Aj vtedy, keď sme začiatočníci, ak ideme úprimne za Pánom,
A jednoducho poznávame, poznávame Pána v tých našich plítkostiach a predsa ho poznávame. Pán Boh dá svoje požehnanie. Ja si spomínam, aké som bol taký začiatočník, aké som otvoril Bibliu a začal som mladým ľuďom rozprávať, čo z toho rozumiem. No ja vám musím povedať, že dnes sa chytám za hlavu, že čo som ja im rozprával. Ale viete, oni sa dívali ako Alenka v Ríši divov. Oni počúvali a boli ohromení s tým. A ovocie tam bolo. Jednoducho, aj keď som bol v tej plitkosti svojho poznania, Pán Boh dával ovocie a mnohí z nich priniesli svoj úžitok. Spomínam si, ako som bol na internáte a oni sa dozvedeli, tí chlapci, ešte vtedy som mal len 15-16 rokov, oni sa dozvedeli, že som veriaci a že sa modlím každý večer pri svojej posteli na kolenách. Tak ma jedného dňa na jednu izbu zavolali, viete, to bolo uprostred komunizmu a hovoria, poď Alexander, zober si aj tú tvoju gitaru, aj tie svaté pesničky si zober. No tak som prišiel na tú izbu, tam bolo nafajčené, ja som sa začal tam dusiť. Hovorím, chlapci, ak chcete, aby som vám tu niečo zaspieval, musíte vyvetrať, lebo ja sa tu udusím v tomto dyme od tých cigariet. Tak otvorili do koránu okna, viete, asi na 5. poschodí sme tam boli na tom internáte, kolom dokola boli internáty a v oknách boli tí žiaci a tí študenti a každý zízal z jedného okna na druhé okno a naraz začal zaznievať spev. My čakáme Ježiša, keď príde. Tí mladí ľudia z okien internátov počúvali. A potom hovoria týmto, čo ma tam zavolali, napíš, nadiktuj nám to, my si to napíšeme. Rozpísali pieseň a celá izba začala oslavovať Boha a spievali. My čakáme Ježiša, keď príde. Dobehla vychovávateľka smrti, mala v očiach a hovorí, chlapci, prosím vás, nespievajte, mňa zavrú, zajtra budem pasieť, keď neprestanete tu spievať. No tak zavreli okna, ale už tedy celé to okolie malo svedectvo, že my čakáme Ježiša, keď príde. A potom hovorili, uč nás túto pieseň. Nauč nás akordy, nadiktuj nám. A tak som im diktoval tie akordy. A išli domov takí radostní, že zaspívajú svojim rodičom a že zoženú doma gitaru, zahrajú to. A jeden prišiel pondelok radosťou veľkou naspäť a hovorí, Alexander, predstav si, zahral som a zaspieval som moje babke, že my čakáme Ježiša, keď príde. Ona bola tak dojatá, až slzám siahla po peňaženke a hneď mi dala stovku. No, zaujímavé ovocie, ale bol. Proste, aj keď sme po kotníky vo vode, aj vtedy prinášame ovocie. Aj keď sme po kotníky vo vode, aj vtedy máme vyznať, vydávať svedectvo o našom milovanom, drahom Pánu Ježišovi Kristovi. Dnes už na iný spôsob vydávam svedectvo. Vďaka Pánu. Už keď som mal 19-20 rokov, už som bol robotníkom. Skončil som svoju školu, dostal som sa do zamestnania, dostal som sa na pracovisko a tiež aj na robotnícky hotel. Ale aj tam som skláňal svoje kolena každý večer v svojej posteli. Ja som nešiel spať bez toho, že by som si nekľakol na kolena. A tí chlapi, týchto škrelo, tí boli nahnevaní. Nerob to. Ak ešte raz budeš klačať pri svojej posteli, my ťa zbijeme. Rozniesú sa po celom internáte robotníckom a tí dospeláci, tí muži, všetci si hovorili, je tu jeden chlapec, ktorý klačí každý večer na kolenách a modlí sa. Všetci od riaditeľa internátu až po upratovačku, všetci vedeli, že je tam niekto. A povedali, zbijeme ťa, ak ešte raz budeš klačať pri svojej posteli.
No a ja som išiel von do mesta a naraz, kto si kričí za mnou? Hej, počkaj! Obzrel som sa a za mnou takí chlapíci, viete, takí mali bicepsy, tricepsy, mali proste taký vystrojený silou, idú za mnou a tak, viete, ako medvede išli za ku mne. Hovorím, Pane Bože, už je to tu. A hovoria, ty si ten, čo sa modlíš? A hovorím, áno, ja som ten, čo sa modlí. A oni hovoria, a my sme počuli, že ťa chcú zbiť za to, že sa ty modlíš. No hovorím, áno, vyhrozili sa mi, ale ja sa modlím ďalej a myslím si, že oni si chcú naplniť svoje slovo. A títo dvaja mužovia hovoria, vieš čo? Nikto ti neublíže. My chceme, aby si sa modlil ďalej. A keď sa ťa budú pýtať, prečo si ich neposlúchol, povieš im, že Vlado ti povedal, že sa máš za neho modliť. A keby niekto ti v tom bránil, so mnou bude mať dočinenie. Hovorím, úplne iné niečo prišlo, ako som čakal. Takže sa mám modliť. Áno, máš sa modliť za mňa, za Vlada. Ja som hriešný človek. Ja som veľmi proste na mne. Ale ja Pána Boha neverím, ale mne sa to páči, že sa modlíš a modlí sa aj za mňa hriešníka. Dobre, modlil som sa. Po 30 rokoch už som bol kazateľom, zvoní telefón. Zodvihol som telefón a pýtam sa, kto je tam. No Vlado. Hovorím Vlado. No to je skoro nejaký humor. Vieš, koľko ja Vladov poznám? Mohol by som s nimi prehradiť Dunaj. Tak veľa Vladov ja poznám. A on hovorí, ale jeden ťa chránil, keď si sa modlil. Vlado, to si ty. Kde sa tu berieš? Odkiaľ máš moje telefónne číslo? Roky, rokúce som ťa nevidel. A viete, čo povedal? Šanko, Pán Ježiš vypočul tvoj mozg. Spasil ma. Ja nie len, že verím Pána, ale ja som už znovu zrodené Božie dieťa a chcel som ti to povedať. Vidíte, v každom veku, v každom štádiu vášho života, tam sú stromy a stále prinášame ovocie, keď sme v tej živej, tej láskavej, svetej, sviežej, požehnanej, čistej vode, vode Božieho slova. Aleluja. No a tak ideme ďalej. Dnes už plávam a už nesítim vodu pod nohami. Žijem vierou a ten prúd jeho lásky ma nesie. A tak ma dostal aj k vám. Pán Ježiš povedal, poďte ku mne všetci, ktorí ste odťažení, ktorí pracujete, ktorí máte rôzny boj a zápas, ktorí vo vnútri ste trápení a ťažko pracujete a premáhate v sebe tie všelijaké prekážky a ťažkosti. Poďte ku mne všetci a ja vám dám odpočinutie. Áno, ja vám odpustím vaše hriechy. Ja nie preto som prišiel na tento svet, aby som vás zatratil. Nie preto, aby som vás súdil. Nie preto, aby som vás zatratil. Ale preto, aby som vás spasil. Poďte ku mne všetci. Tak hovorí Pán Ježiš. Jak je to nádherné, keď jeho výzva a jeho volanie neostane bez odozvy. A keď je to nádherné, už 2000 rokov zaznieva to jeho slávne, poď a nasleduj. Jaké je to slávne, keď dnes večer tu na tomto mieste Božia prítomnosť prechádza. Prechádza popri tebe, to zmilujem sa, nad kým sa zmilujem. Nájde v tebe pokorné srdce, lebo len pokorní potrebujú milosť. Pyšní nepotrebujú. Pyšní sa pýchom dvíhajú a odvracajú, ale pokorným dáva milosť. Volá ťa k tebe Pán, poď k nemu, lebo on ťa potrebuje, tak ako toho Somárika potreboval, keď tam odvezovali ho učeníci a Pán im povedal, keď sa budú pýtať, prečo ho odvezujete, povedzte im, že Pán ho potrebuje. Aj
teba potrebuje, Pán. Aj mňa odviazali. A ja som bol ako somár tam pri tom slpe. Rozviazal ma Pán a priviedol ma Pánu Ježišovi Kristovi a jeho nesiem vo svojom srdci. Milujem ho. A to jeho zmilujem sa, nad kým sa zmilujem. Dennodenne prežívam a môžem niesť ďalej. Poď k nemu dnes. Poď ty, lebo hovorí k tebe on sám. Skloníme svoje hlavy. Budeme sa modliť. Ďakujeme ti, Pane Ježišu Kriste. Ďakujeme ti za tento nádherný večer. Tak krásny večer. Keď zaznievali tie nádherné piesne. Keď zaznieva to nádherné tvoje meno, Pán Ježiš Kristus. Aké je to nádherné, Pane, keď môžeme tak, keď na perách našich môže znieť a zvučať ako ten zvon, to drahé meno Ježiš. Aké je to nádherné, keď ho môžeme vyvýšiť a môžeme ho oslavovať. Ale nielen slovom a nielen piesňou, ale svojim životom. O, doteraz sme za nič neprosili, ale teraz už budeme prosiť, Pane, lebo sme poznali, že tá tvoja milosť prechádza pred nás a dotýkaš sa nás, uzdravuješ nás. Uzdravuješ to, čo je chore, vyrovnávaš to, čo je krivé a navraciaš to, čo je zaplašené. O, chvála ti, Pane, chvála ti, že máme skúsenosť Boha, máme skúsenosť tvojej milosti. Dotkni sa aj nás. A teraz, keď máš svoju hlavu sklonenú pred Bohom a tak prežívaš vo svojom srdci, že Pán sa ťa dotýka, že tá jeho milosť ťa ovieva, že on prechádza so svojou milosťou popri tebe. Pýtam sa ťa, chceš túto milosť prijať? Chceš povolať Pána Ježiša do svojho srdca? Učiniť ho Pánom, Kráľom i Bohom svojho srdca? Je tu niekto? Zodvihnite svoje ruky. Budem sa za vás modliť. Buď požehnaný. Vidím veľa rúk. Ďaká Pánu. Halleluja. Ďaká ti, Pane Ježišu, že tvoje slovo neznie nadarmo. Ďakujem, že si našiel tu šľachetné srdcia, ktoré odpovedajú na tvoje slovo. A ty, Pane, ich poznáš, lebo ty poznáš svoje ovečky, voláš ich po mene a oni počuli hlas tvojho volania a dávajú tvojmu slovu áno. O, pokorne ťa prosím, aby si ich chytil za ruku, aby si ich viedol životom, aby si ich požehnal, aby si ich doviedol do toho bezpečného, radosného cieľa, kde už nebudú slzy, kde už nebudú bolesti, kde už nebude trápenie, kde bude večná radosť a večné haleluja budeme spievať na slávu Baránka Ježiša Krista. Sláva ti Ježišu, sláva ti aj za tento večer, sláva ti haleluja aj za tieto drahé duše, lebo sú tvoje, na veky si sú tvoje. Nekúpil si ich ani zlatom, ani striebrom, ani drahými kamenmi, ani peniazmi, ale si ich kúpil svojou drahocennou krvou a svojim životom. Draho si nás kúpil a tak sme drahí v tvojich očiach. Tak to hovorí Pán Ježiš, nikdy sa ťa nevzdám, aj keby sa matka vzdala svojho dieťaťa, lebo ťa milujem večnou láskou. Draho som ťa kúpil a tak si môj. Poď a nasleduj ma a ja budem s tebou a vyrovnám to, čo je krivé, uzdravím to, čo je chore a navrátim to, čo je stratené a požehnám ťa a tvoj smutný život premením na radosný, tvoj beznádejný život na plný nádeje, tvoje tmavé myšlienky na svetlé a radosné a tvoje srdce bude spievať haleluja tvojmu živému na veky požehnanému Bohu. Pánu Ježišovi Kristovi. Amen.